Poď. Tabuľku nám otočil vietor, fúka dosť silný vietor. Ešte sme mali rozptylovačku, tak uvidíme. Stopa. Niekde ju vidím, niekde ju nevidím. Stopa dlhá asi 750 krokov, 3/4 hodinová. Keď som ju šlapal som ju po noci do mierne zvlhnutej pôdy. A keď som ju končil, už to bolo úplne suché. Predmet má až na druhom úseku. Tu máme kríženia zo starých stôp. Tu pôjdeme do takých traktorových vzorov, jak to zvládne. No, čakal som to, nech si pomôže. Tak, dobre. No. Áno, no vidíš to, dobre. Tak, ten problém som čakal, to sú skúsenosti. Teda chcem, aby on nabral skúsenosti. Je ono, výborný, ani som si to neuvedomil ja. Super. Práve tu nám dá, kde behala tá borderka, ale to není podstatné. Dúfam, že sa nehára, že nenatrafíme na nejakú háravú stopu. Krásne. Tak, výborný. Výborný. Dobrý. Stopa. Využil som aj ako orientačný bod, aj na skúsenosti, aj takýto krátočký prechod cez zelené. Áno, tak to bolo pekné.
prázdne. Ideme v poriadkoch, využívam, aby to bolo prázdnejšie. Až po predmet odlomu. Môžem šušťať a on už je na to zvyknutý. No výborný pes, počkaj. Tak. Super, to je ono. Minule ma odrbalo predmet, preto si predmety značím. Stopa. Prvý osek bol bočný vietor, druhý bolo po vetre, tretí bočný. Tu nám máme prejdenú stopu od srnky. Toto tu. A blížime sa k lomu. Zase pôjdeme po vetre. No tak dneska ma prekvapuje, že len to nedodrb. Áno. Tu predmet nebudeme mať. Máme 4 predmety. Čiže až na ďalšom a potom na ďalšom. Tak. Áno, stará stopa dajaká tu bola. 6 úsekov, máme 4 predmety. Pokúsim sa napnúť stopovačku, dúfam, že ho to nevyruší. Tu mal, keď dobre viem, tu mal 20 za sebou, som mu dal, či nie? Inde? No je ono. Aj som zabudol ja, že to som lovrocker zase. Tak. Super. A zase ideme bez granul. Nedotýka sa, ale opravím ho aj tak. Nech vie. Tak si tu predstavujem chrapečku. Super.
Ja len 18 by zobral, aj tak som spokojný. Ešte nie. Nechám na ňo. Vie, že je zle, vie, že je zle, vie, že je zle. Musí sa vrátiť, ešte rovno ideme. Aha, stará stopa tu je. Tu je stará stopa, kde odbočil. Tak, to je ono. Toto je stará stopa. To je ono. Za chvíľu pôjdeme doprava a to budeme naproti vetre. A nie. Tak, to je ono. To je dobrý. Suprik. Jasne. Tu okolo kríčka. Keď vidím, že pracuje a ja mám pocit, že som to prešvihol, lebo každý môže spraviť chybu, tak ho nechám. A som rád, že ho nechám, lebo sa našiel. Už má dosť tej hliny. Akurát dobre, že končíme, lebo už toho má dosť. Ideme proti vetru a má prázdne. Teraz má granule, ale mal prázdne a poctivo išiel. Čo ma teší. A tuto je koniec, posledný predmet. Ten som dal po dĺžke. Môžem šušťať aj rozprávať. A on je sústredený na ten predmet, je nedočkavý, ale je sústredený. Tak. A tak. Dobrý psisko. Dobrý. Si ma potešil dneska. Čip! Ha! A takto je môj koniec. Posledné granule. Mal celú porciu raňajok skoro, hej? Koniec.